Rok 2025 bol pre hasičský a záchranný zbor v Trenčianskom kraji opäť poriadnou skúškou. Hasiči vyrážali k zásahom 3170 krát. To je takmer 9 výjazdov denne. Niekedy k požiaru, inokedy k nehode, často k situáciám, kde rozhodujú minúty. Najviac práce mali pri technických zásahoch, bolo ich takmer 1900. Z toho 901 výjazdov k dopravným nehodám, kde pomáhali zraneným, zabezpečovali vozidlá a spolupracovali so záchranármi a políciou. Výrazne však narastol počet požiarov. Hasiči zasahovali pri 850 požiaroch, najčastejšie vo vonkajšom prostredí, pri horiacich porastoch, kontajneroch či odpade. Nechybali ani požiare budov a aut. Za každým číslom je konkrétny príbeh. Rodina, ktorej zachránili dom. Vodič, ktorému pomohli dostať sa z auta. Situácie, kde ide o život. Aj preto má prevencia zmysel. Nevypalujme trávu, buďme opatrní s ohňom a zodpovední na cestách. Hasiči sú tu pre nás každý deň a rok 2025 to opäť jasne potvrdil.